Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes som si pre vás pripravila fashion haul. Fashion haul tu nebol už strašne dávno, myslím si, že od leta, pokiaľ sa nemýlim. Takže teraz ukážem všetky kúsky, ktoré som si kúpila počas jesene a zimy. Sú to naozaj vynositeľné kúsky počas takého chladnejšieho ročného obdobia, ako je práve teraz, až na pár výnimiek. Takže poďme sa pozrieť na prvý kúsok. A prvé kúsky, ktoré vám ukážem, sú tie, ktoré mi došli len tento týždeň. A sú to tieto nádherné handmade kabelky. Mňa oslovila na Instagrame Ivka, ktorá tieto kabelky doma ručne vyrába. Sú zo 100% bavlny a vie vám vyrobiť takéto kabelky na mieru podľa vášho želania. Môžete si vybrať až zo 48 farieb. Taktiež sa môžete rozhodnúť medzi striebornými alebo zlatými komponentmi a má rôzne modely. Tým, že tieto kabelky vyrába na mieru, tak vy sa môžete rozhodnúť medzi rôznymi farbami alebo farebnými kombináciami. Taktiež vám tam vie prišiť nejaké trblietky alebo kamienky, čiže každú kabelku samozrejme zájem prekonzultuje a vie vám ju vyrobiť podľa vašich predstav. Čo naozaj, že skvelé, aj tu naozaj nádherná ručná práca. Ja by som niečo takéto ani za svet nedokázala vyrobiť, je to nádherné. Takže pokiaľ chcete mať doma jedinečný kúsok, tak toto je naozaj, že pecka. Určite sa pozrite na jej Instagram, dávam ho tu a aj dole. Mám tu pre vás skvelú správu, pretože konkrétne túto kabelku narovala Ivka do súťaže a o túto kabelku si môžete práve teraz zasúťažiť. A podmienky máte dole v komentári. A je to v podstate sledovať jej Instagram a dať potom dole pod toto video komentár, že sa zúčastňujete. A prosím vás, napíšte tam aj váš nick na Instagrame, aby som potom vedela skontrolovať podmienky. A keď vás môžem poprosiť, píšte vaše meno Instagramové bez zavináč, pretože ten zavináč, keď dávate do komentárov, niekedy to YouTube vyhadzuje. Takže dajte tam iba môj Instagram je a bez toho zavináča, aby som potom vedela skontrolovať, či ste splnili podmienky. A táto kabelka potom poputuje vám. Vyhercu potom vyžrebujem náhodne cez generátor o týždeň, čiže o týždeň potom vás kontaktujem, dám vám tu dole vedieť aj pod váš komentár a potom vás kontaktujem aj na vašom Instagrame, že ste túto kabelku vyhrali a potom vám ju pošlem. Teraz budem pokračovať klasickým oblečením. A mám tu pár skvelých kúskov, ktoré som objavila na e-shope Bonprix. A prvý kúsok, ktorý vám musím ukázať, sú tieto úžasné bordové šaty, ktoré sú takto prekladané v oblasti hrude a majú takýto opasok, ktorým si to viete zviazať alebo môžete ho dať aj dole. Sú z takéhoto vrúbkovaného materiálu, naozaj vyzerajú nádherne, majú V-čkový výstrih vpredu aj vzadu. V oblasti ramien majú rukávy trošičku rozšírené a naozaj vytvárajú nádhernú postavu. Myslím si, že toto je takýto štýl šiat, ktorý sa hodí každému. Pri mojej výške 158 cm sú mi tesne nad kolená, čiže pre mňa akurátna výška. Pokiaľ ste vyššie, tak to budete mať asi trošičku vyššie. Materiálovo je to 100% polyakryl, sú takéto hrubšie, čiže naozaj skvelé na takéto studené ročné obdobie ako jeseň, zima alebo začiatok jary. Táto bordová farba sa skôr naozaj hodí na zimu alebo na jeseň, ale naozaj vyzerajú nádherne. Čo sa týka veľkosti, tak ja si z Bonprixu zvyknem kupovať 32, 34, táto veľkosť mi sedí. Niekedy mi je niečo také, že akurát, niekedy trošku väčšie, lebo tie veľkosti sú, no viete, trošku... nie sú úplne všetky rovnaké, ale toto je tá značka Body Flirt a z tejto ich poznačky 32 a 34 mi sedí úplne, že tip top. Takže naozaj nádherné šatky. Ja vám samozrejme, že všetko dole aj prelinkujem, čo ešte budú mať v predaji, pretože tie veci sa niektoré veľmi rýchlo vypredávajú, niektoré tam majú dlhšie, ale pozrite sa, pretože niekedy sa môže stať, že nemajú vašu veľkosť, ale potom ju doskladnia, takže dajte si to možno do wishlistu, ja to robím zvyčajne takto. Ďalší podobný kúsok z Bonprixu sú opäť takéto bordové šaty, trošičku tmavšie. Toto je ich poznačka Rainbow a tu mám opäť veľkosť 32-34, ale tieto šaty sú mi trošičku veľké, ako si môžete všimnúť. Ale nevadí, aspoň keď trošičku priberiem, alebo keď sa prežeriem, tak nebude to až tak viditeľné. Čo na nich zvláštne je, že v oblasti pása majú takéto otvory po bokoch, čiže je trošičku takéto
atypickejšie, majú dlhé rukávy a čo sa týka dĺžky, tak sú mi taktiež tesne nad kolená, čiže akurát taká dĺžka, ktorá vyzerá dobre. Čo týka rukávov, tak mne osobne sú stále rukávy dlhé pri všetkom. Ešte som nenašla žiadnu vec, pri ktorej by mi boli normálne rukávy pri mojej výške, takže rukávy sú síce normálne dĺžky, ale mne je všetko dlhé. Čo sa týka materiálu, tak 95% polyester a 5% elastán. A je to taký trošičku už tenší materiál, ako boli tie predchádzajúce šaty, ale stále sú pomerne teplé, čiže skvelé napríklad na jeseň a aj na zimu. Viete si potom dať nejaké bodičko, aby bolo teplejšie, ale ináč taktiež takéto príjemné jesenné alebo zimné šaty. Trošku atypickejšie šaty svojou najmä farbou a taktiež aj týmito výstrihmi v oblasti hrudníku, ale tieto mi sedia akože ako uliaté. Majú taktiež dlhé rukávy, sukňa mi je tesne nad kolená a tu tieto aplikácie sú takéto unikátne. Materiál je takýto vrúbkovaný, trošku tenčí, čiže oni na úplne zimu by som možno nenosila, skôr jeseň, alebo tou farbou budú možno vhodné aj na jar, pretože je takáto svieža farba podľa mňa. Ďalšie šaty sú taktiež z Bonprixu, z tej ich poznačky Body Flirt, opäť veľkosť 32-34 a sú takéto obyčajné čierne šaty takého rovného strihu a jediná zvláštnosť je takáto štrasová aplikácia v oblasti krku, čiže chcela som mať niečo úplne simple, jednoduché. Čo sa týka materiálu, tak 95% to viskóza a 5% elastán. Sú trošičku tenčie, čiže úplne do treskúcej zimy nie, alebo potom si potreba zobrať bodičko, ale sú vhodné napríklad na jeseň, alebo pokiaľ nosíte radi na jar aj čiernu farbu, tak budú vhodné aj na jar. Ale sú to takéto pekné, úplne že strihovo rovné šaty, čiže môžete nosiť buď takto, ale potom si dať nejaký opasok a v páse si to kľudne stiahnuť. A potom tu mám tieto doslova, že anielské šaty, tieto nádherné, biele, svetrikové šaty, takýto huňatý materiál. Mala som ich, myslím si, že v poslednom alebo predposlednom videu, takéto krásne biele šaty. Vpredu majú takýto klasický výstrih, ale vzadu majú takúto čipkovú aplikáciu, to skoro uvidíte lepšie v prestrihu ako tu. Naozaj, že nádherné, úplne že teplúčké, toto je čisto zimný kúsok, pretože oni sú naozaj že extrémne teplé. Taktiež majú dlhé rukávy, čo sa týka dĺžkou sukne, tak sú mi tesne nad kolená. A materiálovo je to 74% polyamid, 17% viskóza a 9% polyester. Sú taktiež z Bonprixu a je to tá ich značka Body Flirt Boutique a veľkosť mám opäť 32-34. Takže ozaj nádherné šatky, dúfam, že ich ešte majú. Dám vám potom dole do infoboxu odkaz a určite, pokiaľ máte radi takéto huňaté svetrikové veci, jemné, tak určite si ich zaobstrete. Sú nádherné, nádherné. Posledný kúsok z e-shopu Bonprix je overall. Ja osobne zbožňujem overally, aj keď je trošku obtiažné ich ísť na vecko, ale už som si zvykla, proste už to mám vymakané. Ja som overallové dievča a vzala som si takýto overall, ktorý má čierne nohavice, klasické dlhé a potom vršok je takéto čierny kvetinový top s dlhými rukávmi a večkovým výstrihom, je to opäť ich poznačka Body Flirt, veľkosť 32-34, ale majú aj iné veľkosti samozrejme. Čo sa týka opasku, tak opasok bol toho istého materiálu, ako je vršok, ale ja osobne takéto druhy opaskov nemám rada. Neviem si ich zaviazať, to je ten problém. A som prekvapená, že mi aj presne čo sa týka dĺžkov, čiže pokiaľ máte takú výšku do tých 165, tak bude myslím, že fajn. Ak ste už vyššie, tak možno väčšiu veľkosť. Pokiaľ vás zaujíma materiál, tak je to 95% polyester a 5% elastan. A čo týka toho opasku, môžete samozrejme nosiť takto bez opasku, ale ja mám radšej, keď sú overali stiahnuté v páse, takže ja som si potom z Bonprixu ešte vzala takýto opasok. A tento je naozaj že úžasný, je takýto strečový, zapína sa iba takto, že to tu zaháknete a drží to. A myslím si, že s týmto overallom to vyzerá úžasne a samozrejme tento opasok viete zladiť aj s inými, buď overallmi, alebo napríklad so šatami. Topka opasok, naozaj odporúčam, pozrite sa na neho. Majú aj, myslím, že iné opasky
takéhoto štýlu a tento opasok je veľkosť 65K. A toto vlastne boli posledné kúsky z Bonprixu a my sa poďme pozrieť na jednu top aplikáciu, ktorú vám chcem odporučiť. Aplikácia, o ktorej hovorím, sa volá Zalando Lounge a viete si ju stiahnuť iba na svoj mobilný telefón. A vy určite poznáte aj e-shop klasický Zalando. A tam si viete kúpiť všetky tieto kúsky, ktoré vám teraz ukážem, ale ja som ich kupovala nie cez originálny e-shop, ale cez ich aplikáciu Zalando Lounge. A najprv vám ukážem tie kúsky a potom vám poviem, že prečo som ich kupovala cez aplikáciu a akú výhodu budete mať, keď budete nakupovať cez túto aplikáciu. Takže poďme na tie kúsky. Prvý kúsok mám rovno na sebe a sú to tieto zavinovacie šaty v takejto nádhernej mauve farbe. Vrúbkovaný materiál, nádherné šaty. Tým, že sú zavinovacie, tak naozaj, že nemusíte veľmi riešiť veľkosť. Tieto šaty sú konkrétne XS-ko a je to značka NAKD. Majú takýto trištvrťový rukáv, sú mi tesne nad kolená a síce nie sú úplne takýto zimný kúsok, ale viete ich vynosiť, myslím si, že jeseň, jar, aj leto a pokiaľ chcete, tak aj v zime, ale naozaj buď nejaké bodičko pod to, aby vám nebola zima, pretože je takýto tenší materiál, čiže on bude skvelý aj v lete a naozaj sú to šaty, ktoré viete vynosiť na určite všetky ročné obdobia, farba je naozaj taká neutrálna, takže naozaj, že nádherné, nádherné šaty, ktoré myslím si, že pristanú, sú strihovo veľmi lichotiace postave, takže krása. Druhý kúsok vám ukážem kabelku na Zalando, viete kúpiť veľa rôznych značiek, od takých hlasnejších až po naozaj, že najdrahšie značky. A ja som si kúpila kabelku značky Steve Madden. Mám od Steve Maddena čižmy, aj v čiernej, aj v hnedej a sú ako papučky. Naozaj sa v nich chodí úžasne a po 3 rokoch sú ako nové, naozaj veľmi kvalitná značka. Sú trošku drahšie tie produkty, ale kvalitné a rozhodla som sa, že si kúpim aj takúto kabelku. Je taká mini, veľa sa tu toho nezmestí, ale je naozaj veľmi cute a naozaj čierna s zlatým prevedením sa myslím si, že hodí naozaj ku všetkému. Takže krásna kabelka a nestala ani veľa cez tú aplikáciu a to potom to poviem. Ďalším kúskom je takéto obyčajné čierne bodičko s lodičkovým výstrihom. Má krátke rukávy, ktoré sú tak jemne priehľadné a je to klasické bodičko, čo je skvelé na jar, zimu a jeseň. Ja zbožňujem bodička, pretože keď sa zohnem, tak potom mi nevybehnú kríže, nemám ich holé a bodičko všetko pekne zakrie. A toto je značka Desigual a mám tu konkrétne veľkosť XS-ko. Top kúsok, ktorý som si kúpila a váhala som, pretože som sa bála, či mi to sadne, je takéto čierne bodičko. Lepšie to vidíte asi v predstrihu, pretože ono je celé čierne, takže tu vidíte len takú čiernu hmotu. A čo je na ňu unikátne, je najmä ten vrch, ktorý je takýto čipkovaný, má golierik a oblasti hrudníku je to čipkované s krátkými rukávmi. A čo som úplne happy, je, že mi to sadlo dĺžko a bála som sa, či mi to nebude príliš dlhé. A táto veľkosť, je to značka Wall G a je to veľkosť UK size 8, takže osmičku som si vzala. A tu som aj dosť váhla, pretože ono to bolo takto očíslované 8, 10 a 12 a nevedela som, aký je to ekvivalent k nášmu číslovaniu a vzala som to najmenšie, čo majú a sadlo mi to úžasne. Úžasná značka, oni majú naozaj že nádherné overally, taktiež aj šaty, aj trošku drahšia značka. Ale tento overall je tip top, naozaj že pecka a pri mojej výške mi naozaj že sedí aj dĺžko, pretože mne zvyknú byť nohavice dosť dlhé a tu na mi to sadlo ako uliate. A posledné kúsky budú tenisky, pretože majú tam aj športové oblečenie a športovú obuv a vzala som si dvoje tenisky, pretože na tej aplikácii ich mali za neskutočné ceny. A vzala som si tieto Reeboky iba doma na cvičenie, vidíte, že oni vôbec nie sú špinavé, pretože doma nerada cvičím bosa, pokiaľ necvičím jogu alebo nejaký pilates. A chcela som nejaké tenisky, ktoré nebudem nosiť na vonku, ale iba doma na cvičenie, tak som si vzala tieto. A potom som si vzala ešte Pumy, tie na vonku, ale ešte som nestihla vynosiť, pretože som si kúpila teraz v zime, pretože ich mali v neskutočnej akcii. Čiže klasické Pumy, ja mám veľkosť nohy 30,
35, alebo tá skinnosť 36, pretože keď do toho vezmeme ešte ponožku, tak aby ma to netlačilo. Takže viete tam zohnať aj značkové botasky, tenisky. A teraz o tej aplikácii. Čiže všetky tieto kúsky viete kúpiť aj klasicky na e-shope Zalando.sk, ale viete si stiahnuť aj aplikáciu Zalando Lounge a táto aplikácia je čisto iba na akciové veci. Čiže ak Zalando má nejakú akciu, viete ju nájsť aj na ich stránke, alebo si viete stiahnuť aplikáciu Zalando Lounge a tu v tejto aplikácii vám ukazuje len kúsky, ktoré sú práve v akcii. Čiže tieto kúsky, ktoré vám teraz ukazujem, tam určite teraz nenájdete, alebo možno sa tam ešte niekedy objavia, ale tu vám vybehnú len všetky kúsky, ktoré sú v akcii. A prisahám vám, všetky tieto kúsky, ktoré som kúpila, boli vo vyše 50% zľavách. Napríklad tieto botasky som kúpila za 30 eur. Kabelku Steve Madden som kúpila za 36 eur. A ten úžasný overall stal len 20 eur, pričom teraz na Zalando stojí nejakých 50 eur. Takže pokiaľ zvyknete nakupovať často oblečenie, značkové oblečenie a chcete trošku ušetriť, odporúčam si nosiť túto aplikáciu. Ona má veľa nevýhod, a to je napríklad tá, že tie akcie sa tam často obmieňajú. Čiže napríklad nejaká akcia môže trvať iba 3 dní alebo týždeň. Nedá sa tam vyhľadávať, čiže vy si musíte iba keby preklikávať cez tie jednotlivé zľavy, ako sa napríklad podľa značiek alebo podľa typu. Napríklad teraz tu majú akciu na Versace hodinky, potom tu majú nejaké prémiové hodinky, napríklad tu značka NAKD, Roxy. Čiže jednou obrovskou výhodou je to, že viete ušetriť aj 50% z cien, ktoré sú klasicky na Zalando, ale nevýhodou je to, že musíte tam striehnuť, naozaj tam chodiť každý deň, striehnuť, alebo na konci tejto aplikácie úplne na spodku máte zoznam akcií, ktoré budú. Napríklad od 6. februára bude akcia na Gant a napríklad bude tu napríklad od 6. februára zľava na Love Moschino a podobne. Vy si tu viete kliknúť na zvonček a potom vás tá aplikácia upozorní, že akcia už práve prebieha. Ďalšou nevýhodou je aj to, že z mnohých kúskov majú po jednom kuse, takže musíte tam prísť hneď ráno, hneď si to hodiť do košíka a kúpiť, aby vám to nikto nevyfúkol. Ale viete tam kúpiť značkové oblečenie, botasky, kabelky, hodinky, okuliare a aj drahý značiek, ako napríklad Moschino, Karl Lagerfeld. Minule tam boli akcie na okuliare Furla. Ja vám samozrejme nalinkujem tieto veci na e-shope Zalando za pôvodné ceny, keď ich tam ešte budú mať samozrejme. A tú aplikáciu vám naozaj odporúčam stiahnuť si a číhať, pretože naozaj tam viete ušetriť množstvo peňazí za značkové drahé kúsky. Dúfam, že som nezabudla ukázať žiaden kúsok, ktorý som si kúpila a dúfam, že som vám poradila nejaké pekné oblečenie. Nezabudnite sa zapojiť samozrejme do súťaže o túto kabelku a ja vám prejem veľa šťastia a kľudne môžete do komentárov pripísať aj ktorý kúsok odtiaľ sa vám páčil najviac a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!